kde pán inžinier uvádza veľa nepresností a veľa zámerných zahmlievaní, takže len na margo niektorých tých jeho tvrdení chcem povedať, že pán poslanec nie, že komisiu ukončil, ale o ňu ani nezačal. Najprv odišiel, potom sa vrátil a verbálny útok začal v prvom rade on, pokračoval fyzickým útokom. Keby ma nebol držal za vlasy, tak nespadnem zo stoličky, pretože ho odťahovali všetci tí mužskí členovia komisie. Bez varovania ma udrel do tváre, proste ma zbil. A túto poznámku nejako prešiel tým, lenže stalo sa, no žiaľ Bohu, je mu to ľúto, že tela sa z kravy nedostane von, a či naopak tela sa nedostane do kravy naspäť, ale tu si musí byť pán inžinier vedomý toho, že on so mnou jedná ako so svojím žiačikom. To si nemôže dovoliť ani ako riaditeľ školy, ani ako učiteľ správať sa takýmto spôsobom k rovnocennému partnerovi. Táto záležitosť trvá už 2,5 roka. Ja som neustále pod jeho psychickým tlakom a útokmi, nie len na káblovku, nie len na záležitosť VTESu a nie len na polyfunkčný dom. To sú neustále útoky, hrubé, vulgárne správanie, ktoré musí pán inžinier zdôvodniť pred vyšetrovateľom a dúfam, že aj pred súdom.